Tu vypadla puklica, tuto sme pred našim domom, tamto leží puklica. Je takto na kameni. Tu sú kamene, aha. On je takto na kameni. Univerzálna 14-ka. Ale zoberieme ju. OK. No, tu vám ju ešte takto ukážem. Takáto. Ale bereme ju. Už som tu na dvore. Tu z autobusu. Všetky koliky má. A tu vám ešte plus chcem ukázať takúto zo Suzuki Swift. Suzuki Swift, tak to je veľmi oškrabaná. 14-ka. Ale mne sa páči. Jeden kolik chýba, ale 14-ka.